ono to naštartovalo to, že vlastne môjmu otcovi povedala doktorka, že má nábeh na cukrovku a môj otco bol proste král horáliek, vieš čo je horálka? Kámo, môj otco si spravil kávu a schaloval ku káve proste 10 horáliek, jak pán. Že nie k jednej, ale proste ku káve, že keď bolo 10 horáliek doma, tak 10 horáliek padlo. Kámo, môj oco proste vyčmuchal horálku. Ale on nikdy nebol kámo nejaký akýby extrémne tučný, ale mal rád horálku. A raz bol u doktorky a mu povedala, že pán sadil, že cukrovečka je na ceste. Tak sa hrozne zlakol, že ty kokos, že musím zmeniť svoj život a zmenil svoj život. Vedel som, že je to zlé, keď začal vážiť menej jak ja. Som si povedal, že OK, že nemôže mať môj oco proste menej kil jak ja, kámo, zmizli mu vrásky, vieš, začal cvičiť, začal zdravo jesť. Tak som si povedal, že idem na to. Tak som začal robiť to isté, čo on a nejak som sa s tým netrápil, iba som videl, že proste zo mňa trochu ubúda a ubudlo zo mňa na 22 kg zatiaľ, no.